Ahojte, som Matúš Choma, hladný manažér. A dnes budeme hovoriť o ďalšom benefite hľadovania, ochorenia a ich prevencia. Ak chce byť manažér výkonný a podávať najlepšie výsledky, tak musí byť zdravý. No to je jasné. A čo mňa veľmi hnevalo je, že často v minulosti, keď prišlo tzv. Chrípkové obdobie, tak som sa rýchlo nakazil. A iste to poznáte sami. Chorý manažér ešte neznamená, že si môže dovoliť venovať veľa času uzdraveniu. Naopak, chorý manažér musí aj počas choroby pracovať. Našťastie, odkedy hľadujem, tak choroby nepoznám. A som zdravý ako rybička a môžem sa naplno venovať svojej práci. To znamená, že keď budete hľadovať a čistiť svoje telo, tak nebudete chorí a budete môcť venovať viacej času svojej práci a vykonávať ju lepšie. Takže to bol ďalší benefit hľadovania, choroby a ich prevencia. Som Matúš Choma, hladný manažér. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami pri hladnom manažérovi. Hladný manažér. Jedlo nie, radšej výkon.